Ahojte fanúšikovia podcastu Liverpool Sky a Liverpoolu. Vítam vás pri ďalšom vydaní našeho podcastu v rámci reprezentačnej prestavky. Braňo, ktorý máme podcast, prosím ťa? 49. A vítaj zároveň. Späť po dovolenke, oddychnutý, opálený, všetko. A všetko, má byť. Tradične Kika, vítaj. Ahojte. No, poďme rovno do toho. Myslím, že tam máme tri zápasy, ktoré sme odohrali. Tri víťazné zápasy, jeden pohárový, dva ligové. Tak začneme tým Brightonom, ktorý si asi už nikto z nás moc nepamätá, ale tak Kika, ak si niečo pamätáš, tak nám to skús pripomenúť, ten zápas. Dobre, no, kľudne môžem. Bol to vlastne zápas hrdinského gólu Diaza, ktorý vlastne skoroval a potom ho zrámoval brankár Brightonu Sanchez. Bola to veľmi pekná nahrávka od Matipa a akože aj on si veľmi s tým pekne poradil a potom dostal. No, myslím, že všetci sa zlakli, že či je v pohode, ale tak nakoniec nepotreboval ani nejaké extra ošetrenie a myslím, že aj odohral zvyšok toho zápasu. Čo bolo ešte možno také typické pre tento zápas? Salah tam opäť mal kopec šancí, ktoré podľa mňa nevyužil. A to si myslím, že sa trošku aj trápi v poslednej dobe. Aj keď potom síce dal gól z penalty, ale tak to je predsa len o niečo jednoduchšie, ako dávať góly z hry. A bolo to tak asi tak všetko. Mali tam nejaké šance Brighton, ale úprimne som aj čakala od nich viac, aj keď je tam jedna štatistika, ktorá ma prekvapila, počas tohto zápasu mali vyššie držanie lopty než my. To sa nám často nestáva. To sa nám nestáva, bolo to vlastne 52-48. Takže teraz, to je asi tak všetko, čo si pamätám. No, jak si to teraz hovorila, tak ja si na ten zápas som si spomenul trošku, že vlastne oni, Brighton hral dobre až prvých 5 minút, prvých 10 minút a potom posledných 7 až 10 minút hrali akože dobre, že sme museli snažiť viacej, ale inak to bolo také, no. Nebol to nejaký pamätný zápas, preto možno, že máme. Ja myslím, že sme ho úplne v pohode kontrolovali. Z prehľadu sme ho vyhrali. Mňa zaujali dva momenty v tomto zápase. Prvý bol práve ten Diašov gól. Podľa mňa tam ten brankár nedostal ani žltú kartu za ten zákrok a to mala byť minimálne, že žltá karta. Lebo vlastne on tam nohou úplne zbytočne zasehol Diaša po tom, čo Diaš hlavou odohral tú loptu. To bola jedna vec. A druhá vec, taká trošku smutnejšia, náš bývalý hráč, Kikin obľúbenec Lalana, tak nastúpil, tuším, v 50. minúte a o 3-4 minúty už museli ísť dole pre zranenie, čiže taký smutný pohľad na toho hráča. Typický výkon jeho. Už asi je dosť zazený tom a tam už fakt len dohráva v tom Brightne tú svoju kariéru. Takže asi to ani nebola chyba nejaká naša alebo našej intenzity, proste je to jedno asi, kde hrá. Lebo mám pocit, že on sa celkovo trápi. Že aj keď ho nesledujem, ale mám pocit, že asi neviem, či nastupuje vôbec nejak často za ten Brighton. Asi sa trápi s tými zraneniami. Málo tam hráva. Aj on sa zranil. Myslím, že to bolo, ani nebolo to v súboji. Sám sa nejak zranil, že zle došliapol alebo niečo podobné. Takže taký smutný pohľad na neho. To je škandál, že ten Sanchez vlastne nedostal ani žltú kartu. Nič. Proste neuveriteľné, lebo tam on išiel veľmi nebezpečne do toho, akože tak brankári asi nechodia bežne do súbojov s útočníkmi. To bolo zákerné od neho, že vystrčil tú nohu akože na toho Diaša. Ale akože ten Diaš mi pripomína do Suáreza v tom, že vyzerá taký hustý, alebo jak by som to nazval, že aj akože dobre znáša tie fauly. Nie je to taký typický Američan, že proste sa tam povala 5 minút a potom ho odvezú na nositkách, lebo je zranený. Ako zatiaľ vyzerá, že také veci, že vie ustať, že je taký hustý, ak by som to ináč povedal. Našlapaný, jak sudová kapusta. Tak, presne. Tak nech mu to vydrží. Som si všimol, Braňo, že ho voláš teda Diaz a nie Diaz. Je to nejaké lingvistické okienko? Počul som aj pozrel som aj nejaké zábery z Kolumbie, hej, tak oni ho aj portugalsku, Luis Diaz po portugalsky vlastne. Okay. On aj myslím, že
rozklad, takže ako správna výslovnosť si myslím, že jeho mena je Luis Díaz. A však on je Kolumbíča, nie? Áno. Áno, áno. No, tak práve prečo brazilského, portugalsky by som mal vyslovať jeho meno? Netuším, ale tak proste som počul, ako, že jeho komentári v Kolumbii takto akože volajú. Takže, OK, to si musím vypočuť. Hej. Takže môžeme si to preveriť, ale zatiaľ. Ja ho môžeme, brazilia. No. Dobre, dobre. Tak, ďalším zápasom bol zápas proti Arsenalu, pre ktorých sme si spravili aj podcast s veľmi zaujímavým hosťom, by the way. Chcem Kike poďakovať, že takéhoto zaujímavého hostia doniesla. Zabudol si teraz meno, vypadlo, tak to pripomeň, prosím ťa. Veroniku. Veronika, bol veľmi dobrý host, som že už niekedy v podcaste uvidíme. Čo sa týka... To nebol podcast, Miky, to bola liveka na Instagrame. Alebo liveka na Instagrame, pardon. Neviem, že či môžeme nájsť lepšieho hostia, čo sa týka Arsenalu. No, išli do toho teda seba vedomo, opäť do toho zápasu boli opäť nabudení aj fanúšikovia, aj hráči. Musím povedať, že z toho, čo sledujem Arsenal, tak alebo fanúšik a Twitter, tak celkovo taký spokojnejší teraz, že sa im darí a relatívne darí, teda na to, ako sa im darilo predtým, tak sa nejak zvihli a má to nejakú identitu, hlavu aj petu. No, a potom proste nastúpili opäť proti nám na zápas. No, takto, ja si myslím, že sa kvalita ukázala a proste ten rozdiel v kvalite a v tom, ako dlho ten tým je pokope a koľko má skúseností, sa tam proste ukázal na celkom obraze toho zápasu. Čo sa týka zostav, tak my sme nastúpili viac menej očakávanie vzadu Robertson, Arnold a Matej van Dijkom v strede. V strede trojica Hendo, Fabinho, Thiago a vpredu teda naľavo Díaz, Jota a Mane. No a Arsenal. A Arsenal nastúpil s toľko ospevovaným Benom Whiteom v strede obrany a s Gabrielom, Cedric a Tierney na krajoch, vzadu, teda v zálohe Thomas so Šakom a útok obstarávali Saka, Odegaard, Martinelli a Lacazette. Čo sa týka toho prebiehu zápasu, tak bolo také, nebol to úplne nejaký najuchvatnejší futbal, aj keď nejaké šance tam boli, mal tam z rohu Van Dijk, tam mal šancu, Sadio dal gól z offside-u po peknej prihrávke, myslím Matipak, si to dobre pamätám, ale bohužiaľ to teda bol offside, potom Thiago tam ponúkol to Lacazettovi ako na podnose, ale našťastie to teda nevyužili hráči supera, mala domov, ktorá úplne nevyšla, potom teda Thiago si uvedomil, na ktorú stranu hráme a tú ďalšiu prihrávku už teda poslal tým správnym smerom a odstavil asi 10 hráčov v Arsenálu, našiel Jotu, ktorý z dobrého uhla musím povedať, že to trafil, excelentne to trafil, či už Ramsdale mal chytať to, alebo nemal, no, zaváhal na tej bližšej tyči asi, by som povedal, ale good for us. Tá prihrávka od Tiaga bola každopádne excelentná a Diogo, som rád, že to využil na Arsenale, mu to chutí. Aj tá oslava tomu zodpovedala, takže som sa celkom pobavil. No a Ďalší gól, vlastne keď Robertson v pressingu vyhral loptu v podstate na svojej strane, na kraji, potiahol to dopredu a prihrával na Firmina, ktorý on takým flikom dal gól a zvyšil teda na 2-0. Nám robil jeden taký, hlavne Martinelli by som povedal, problémy Trentovi, ale neboli to úplne nebezpečné pozície, mal tam na konci takú celkom peknú šancu, po ktorej tuším, že aj skončil zápas hneď, alebo bol to hneď tesne pred koncom, pekne obstrieľoval Alissona, ale nebolo to presné.
mohlo to pôsobiť, ako keby dával akože zabrať Trentovi a taký hráč, samozrejme, to sa prejaví podľa mňa aj pri takom obrancovi, ako je Trent. Takže mal tam nejaké on svetlé momenty podľa mňa Martinelli, ale toľko nebol nejaký úplne nebezpečný podľa mňa. A zápas sme kontrolovali. Čo si myslíte vy? Dobre som to zhrnul. Ja veľmi dobre som to zhrnul aj s tým Trentom, ale myslím si, že on možno zostal trochu v šoku v tom prvom polčase z toho, jak Martinelli na neho vyšiel, lebo potom si myslím, že v tom druhom polčase sa trochu zlepšil Trent, že už trošku nadobudol nejaké sebavedomie proti nemu, že možno už zistil ako na neho. Ale čo mňa teda ešte potešilo v tom zápase, že Saka ani neviem, že hral. Zase na tej opačnej strane, preto že Robertson ho tak strašne zmazal. To je neuveriteľné, v akej forme hrá Robertson posledné mesiace. Akože fakt, myslím si, že aj to je dôvod, to je jednoznačne ten dôvod, prečo ešte stále hráme o všetky trofeje, lebo Robertson, ako mal ten pomalší začiatok tej sezóny, ale tak bol zranený, treba povedať vtedy, tak neskutočné, ako si ide. A proste top výkony, teda povedať, že v kuse. Tá jeho práca pred tým druhým našim gólom bola excelentná. Vlastne myslím, že po rohu tam išla lopta na kraj, čistá lopta pre Arsenal. Robertson to tam pri čiare skvele vybojoval, potom ešte potiahol a nádherne načiel. So Sakom presne, jeho tam obralo loptu a dokázal ešte potiahnuť loptu až vlastne na brankovú čiaru a výborne tam nahrela Firmino, ako hovoril Miky, krásnym flikom to tam poslal do siete. Čiže si myslím, že Robertson, ako hovorí, že fakt posledných mesiacov je vynikajúci. A čo týka toho celkom toho zápasu, oni si myslím, že s nami dosť dlho držali krok. Oni zvládali tú intenzitu, akože hrali dobre ten Arsenal. Ale potom sa ukázalo vlastne tá naša kvalita tých posledných 20-30 minút, že proste oni museli nejakú chybu spraviť a Ramsdale tú chybu spravil, lebo ako Thiago dal krásnu nahrávku, že to bola tvrdá strela, aj umiestnená k tyči, ale vlastne brankár na prvej tyči by to mal mať. Čiže skoro si myslím, že čakal asi križnú strelu alebo niečo podobné a trošku podcenil situáciu, čo bolo fajn. No a hovorím, že výhra na pôde Arsenalu 2-0 sa ráta, lebo fakt Arsenal berie body vonku doma, teraz akože majú celkom dobrú šnúru, takže... Týmom pod nimi. Tak. Ale tak... Áno. Ja to budem pripomínať, sorry, proste, ako... Dobre, ale už len to, že si vezmite, že Klopp v podstate minul teda tie dve striedania iba v podstate počas toho zápasu, že to posledné si fakt, že nechal na 90. minútu a že nezasahovala až tak do toho zápasu, možno ako som si predstavovala, že nechal tam v podstate aj tú tých stredopoliarov odohrať celý zápas, čo väčšinou nebýva, tak fakt sa podľa mňa uznal, že to bol to fakt ťažký zápas a oni sa neskutočne zlepšujú, hej, len áno, možno ešte tá konzistentnosť im chýba, ale čím ďalej, tým viac dokážu byť konzistentní po dlhší čas a my im to vždy pokazíme, tak ale teraz majú výhodu, že s nami nebudú hrať. Ja to nemyslím teraz zlom. Mne sa tiež ľúbi, ako oni spravili progres, aj som to hovoril v tom liveku, že ten tým je sympatický, mladý, Arteta podľa mňa robí dobrú robotu, ale im chýba teraz ten next step. Next step je, že začneš porazať týmy, ktoré sú proste nad tebou. Začneš porazať top 6. A to je obrovský ťažký krok, hej. Akože Klopp mal to šťastie, že on vie hrať s veľkými supermi a hneď na začiatku sme vedeli poražať veľké týmy, ktoré nám tie víťazstva vedeli dodať proste nejaké dobré sebavedomie a naštartovali sme nejaký rán. Ale ty pokiaľ nebudeš vedieť vyhrávať tieto veľké zápasy, tak potom proste to je ten ďalší krok, ktorý oni musia spraviť, no, keď sa chcú niekam dostať. Tak to si myslím ja o tom. Ale podľa mňa tú top 4 dajú. No prekvapilo, keby nedali. A však to stačí tomu ďalšiemu, podľa mňa. Hej, no. Presne, to je základ, sa dostať naspäť do tej Ligy majstrov, alebo do tej Európy, v ich prípade, aj keď tá Liga majstrov jednoznačne, že to je ich najvyšší cieľ. Majú to dobré našlapnuté. Ako doplnia ten káder, keď už budú aj v Lige majstrov, predsa len už budú sa na nich inak pozerať možno tí hráči, o ktorých majú záujem, lebo doteraz to bolo tak, že Arsenal bol všetkým na smiech. A podľa mňa už sa to začne pomaly meniť, ak tam robia dobré kroky aj na tom transferovom poli, tak môže to, tak určite radšej uvidím v Európe Arsenal ako United, nebudem klamať. Aj ja, ale to čisto z nejakých proste vieš čo, ako rivalských pohnutok, ale
Arsenal čo odohral kedy v Európe v podstate, vieš, to není nejaké extra európske mužstvo vo všetkej úcte, je to hlavne v prvom rade anglické mužstvo a v Európe toho oni veľa nedokázali, takže... No, však to ani City. No áno, však ja City neberiem ako nejaké európske mužstvo. Uvidíme. Ešte chcem k tomu zápasu podotknúť, že my sme boli pod veľkým tlakom, lebo deň predtým City, myslím, že stratilo body z Crystal Palace a my sme potrebovali potvrdiť, aby sme sa dostali do tesného závesu za nimi a viete, ako to bývalo niekedy v minulosti, že sme to v podstate aj my potom pokazili väčšinou v tom zápase, ale teraz sme to potvrdili, čo je obrovský krok podľa mňa k tomu, aby sme mohli pomýšľať na ten titul a bojovať vlastne o neho aj v zostávajúcej časti sezóny. Čiže som rád, že sme takýto psychicky ťažký zápas zvládli úplne podľa mňa s prehľadom. Určite. A bol tam ten rozdiel v tých brankároch, hej. Oni mali veľkú šancu, ktorú nepremenili. Môžeme samozrejme debatovať o tom, či to Odegaard nemohol spraviť lepšie, ale bol tam Alisson, ktorý zachránil, alebo teda on vie tieto situácie veľmi dobre riešiť. A na opačnej strane potom vlastne Ramsdale, ktorý, podľa mňa to bol jeho gól, hej, nepokryl si dobre tú prednú tyč a toto rozhodlo podľa mňa. A tie skúsenosti už potom a oni už potom trošku možno aj odpadli fyzicky si myslím, pretože hrať, lebo ten prvý polčas bol veľmi, veľmi vyrovnaný a snažili sa s nami držať krok a to proste nedokázali úplne až do konca. No a ja si myslím, že na tomto my veľakrát tých súperov vieme zlomiť, že oni na nás vyrukujú a presne ako hovoríš, držia s nami krok, hej, a to je akože ich cieľ a prípadne dať nejaký gól, hej, a my proste toto vieme nejak tak hrať a vieme sa aj dostať do zápasu, keď oni na nás vyrukujú a treba 20 minút nás tam žujú, my to vieme vydržať a vieme sa aj keby prispôsobiť tej hre a potom ako postupne prevzať opraty toho zápasu do rúk. Proste to naša veľká kvalita podľa mňa. A je to možno byť veľmi frustrujúce pre našich súperov. Toto aj mentálne ťa to zlomí, že ty 70 minút sa akože makáš, jazdíš ako one a my potom proste dáme hen taký gól a ty už proste čo spravíš. To už musíš, no to... Vieš, to ako City, keď tiež hrá, tak sa im všetci otočia a oným brúškom, tak... My toto tiež vieme, no akorát my si to podľa mňa viacej odmakáme, aspoň to tak viac aspoň tak vyzerá. A ešte k tomu Diogovi, ja mám pocit, že on vie proste dávať goly z ničoho. Ja naozaj mám taký pocit, že on je úplne jediný hráč taký, ktorý vie, ani nevieš, on vystrelí a zrazu je z toho gol. Alebo zrazu ide center, ani nevieš, že tam je, on proste zrazu preskočí aj vyšších a dá z toho gol. Niekto, kto vlastne vo Wolverhamptone vôbec nedával góly s hlavičkou, tak vezmeme. Takže veľmi ma prekvapuje. A má také vlny, kedy dáva tých gólov tak nárazovo viac a teraz mal znova takú svoju fázonu. A vlastne to potvrdil aj za Portugalsko. Okrem toho zápasu v Nottinghame, tak ešte aj... za Portugalsko. Taký podobný gól, myslím, že... On je taký naturálny strelec, že on aj keď celý zápas nehrá nič, do kombinácie sa mu nedarí, on potom aj tak ten gól dá, hej, že proste ho aj škoda striedať, že pre výkon, radšej ho tam nechať do konca, lebo on fakt, on si tú šancu nájde a ten gól dá, proste to je... Však potvrdil to aj s Nottinghamom, to si ešte asi rozoberieme, tak aj hovorí, že aj teraz v repre, že fakt z neho taký... To je proste človek, ktorého, alebo hráč, ktorého sme kúpili, nečakali sme od neho toľko gólov, určite nikto. Ja som ľúbil také vtip, že má viacej gólov ako úspešných príhrávok v zápase. Je to bolo presne. On akože fakt, môžem premusiť do toho ďalšieho zápasu, aký spomenul, bol to teda poharový zápas proti Nottingham Forest. Ja som ten zápas nevidel, takže vám k tomu nič nepoviem, ale niečo vám k tomu poviem Kika. Tak vlastne po zápase s Arsenálom sme sa dozvedeli, že Trent je zranený, že má natiahnutý zadný stehný sval. Ja si myslím, že možno ho niečo bolelo, že ja mám takú konšpiračnú teóriu, že Klopp ho trošku ušetril pred tou prestávkou reprezentačnou, kde vlastne sa hrajú len prípravné zápasy. Rovnako, myslím, že ani Robertson neodcestoval na ten reprezentačný zraz potom, lebo bol chorý. Neviem, či mal COVID alebo nie. A Kate, no áno, to bol, áno, Kejta tiež. Ale Kejta nastúpil v tomto zápase s Nottinghamom, takže
Na kraji obrany sme mali Gomeza, Tsimikasa a potom v strede Van Dijk a Konate. Čo bolo ešte zaujímavé, už pred tým zápasom, deň pred zápasom povedal počas tlačovky Klopp, že bude chytať Alisson, čo mňa dosť prekvapilo. Ale očividne už to nechce, aj keď nie, že to nechce nechať na náhodu, neviem, príde mi to byť zvláštne rozhodnutie, že toho, ten Kelleher v podstate už nedostane šancu do konca sezóny. Čo ma trošku mrzí, hej. Akože chytal Alisson FA Cup aj predtým niektoré zápasy, ale dostával šancu aj Kelleher a myslela som si, že toto môže byť možno ten posledný zápas, ktorý si zachytá v tejto sezóne. Nebol dokonca ani na lavičke, tak neviem, či tam mal nejaký problém alebo nie. V strede zálohy dostal šancu Oxlade, Chamberlain, Fabinho a Keita a hore Jota, Firmino, Elliot. Mane nebol ani nominovaný na zápas. Klopp sa vlastne k tomu vyjadril v tom zmysle, že nechcel ho ako keby postaviť kvôli tomu, že by ho mohol niekto potom v Afrike alebo v Senegale kritizovať, že Salah si oddychol, ktorému sa obnovilo trochu to zranenie, čo mal predchádzajúceho zápasu. A takže Mane nebol ani nominácii, ale tak zase ja si myslím, že to správne rozhodnutie, potreboval sa aj on oddychnúť. A Takže takto, čo sa týka tej zostavy. Čo sa týka toho priebehu, bola tam skvelá atmosféra. To som si tak napríklad všimla, že fakt si to ten Nottingham užíval, hlavne tí hráči, ktorí aj fanúšikovia, oni vlastne vyradili Arsenal a pokiaľ sa nemýlim, potom Southampton, ale nie som si istá. A bol to vlastne prvý zápas. Stretli sme sa s nimi prvýkrát od toho zápasu v FA Cup 89. Hej, keď v rok, kedy teda bola tragédia na Hillsboro v Sheffielde. A oni vlastne urobili inak aj také pekné gesto počas toho zápasu, že na tribúne mali 97 prázdnych keby sedadiel a vzdali taký hold, hej, obetiam. No a celkovo si myslím, že ten zápas, no, bol to taký zvláštny zápas, ako to býva v týchto FA Cupoch, keď tá zostava nie je úplne, že ačková, dajme tomu. Bolo to cítiť. Niektorým hráčom sa ten zápas vydaril, niektorým menej. Oni samozrejme veľmi chceli, tlačili ich najmä tí fanúšikovia. A u nás to škrípalo najmä smerom dopredu pre mňa. Hej, tam tá chémia moc nefungovala. Nevychádzali nám tam ani tie nahrávky. Bol to taký zápas, že v podstate som aj čakala, že pôjde to do toho predĺženia možno, alebo že oni nejakým spôsobom, že to bude ešte napínavé. Mali sme tam jednu veľkú šancu, polčase by sa dalo povedať, keď možno Bobby trochu sklamal, išiel sám na brankára a nepremenil nájazd. Nepodarilo sa mu prelobovať. Takže po polčase to ale Klopp trochu pomenil a myslím, že to už potom rozhodlo, že tam vlastne išiel dole Ox, ktorému vôbec nevyšiel ten zápas, bol veľmi frustrovaný, že ide dole. Myslím, že celkovo tá jeho reč tela aj tie poznámky bolo vidno, že je fakt, že nahnevaný, že ide dole, ale akože keď zaslúžene. Harvey tiež nevýrazný. A potom išli dole Fabinho a Keita, ale to už je v rámci tej Kloppovej rotácie bolo, hej, že oni si potrebovali oddychnúť. Takže nastúpili hore Diaz, Minamino, Thiago a Hendo. A podobne ako pri Arsenale, čo je také zaujímavé, sme skorovali bezprostredne po ich veľkej šanci. Takže vlastne tam sme v 78. minúte, oni mali veľkú šancu, nepremenili a potom Tsimikas veľmi pekne centroval na Žotu a ten fakt, že milimetrový neoffside a z neho proste skoroval. Ale stále som mala pocit, že ten Nottingham to ešte nejakým spôsobom zdramatizuje, ale nakoniec moje zlé očakávania sa nenaplnili a dopadlo to celkom dobre, aj keď teda musím povedať, že mali ešte tam jednu veľmi veľkú šancu na konci zápasu. Čo by som ešte povedala, že ma celkom prekvapil výkon Gomeza na tom pravom obrancovi. Myslím, že bolo vidno, že to nie je jeho akože prirodzená pozícia, ale bol to iný typ keby hráča na tej pozícii a nebolo to podľa mňa až také zlé. Celkom sa snažil a myslím, že ten zápas mu vyšiel, ale aj celkovo tej obrane ten zápas vyšiel, takže
mali aj akože najvyššie hodnotenia. A naopak teda slabšie už boli tí, ktorých som spomínala, že Ox, Elliot, ani Firmino teda. A postupujeme do semifinále FA Cupu. Stretneme sa s Manchesterom City vo Wembley, takže veľmi, veľmi, veľmi zaujímavá sezóna, musím povedať. No než sa dostaneme k tomu ďalšiemu programu, ja k tomu to zápasu neviem, čo povedať k tomu FA Cupu, keďže som to nevidel, tak neviem, Brian, či ty chceš tomu niečo? Ja len chcem doplniť, Kiku, že ten Nottingham vyradil doma na domácom ihrisku najprv Arsenal 1-0 a potom rozstrieľal Leicester 4-1, čiže dva Premier League kluby vyradili vlastne, potom narazili na nás, my sme ich potom poslali teda von z FA Cupu. To je taká jedna vec. A druhá vec, áno, v semifinále máme City, už sa bude hrať vo Wembley, ide do Tuvého už pomaly a si myslím, že v tejto sezóne chce Klopp aj ten druhý domáci pohár, tak to vyzerá. že už sa nebudeme šetriť. Ešte odbočím. A myslíte si, no že čo hovoríte na toho Kelehera? Že, Brano, ty si čakal, že Alisson proste bude chytať už teraz vo štvrťfinále, lebo mne to príde byť také, no, že ten Kelleher, neviem, čo sa tam stalo. Prečo keď nakoniec ani nebol na lavičke. A prečo, že to príde také divné, že chytal Alisson? Mne to vôbec akože divné nepríde. Tak lebo Kelleher chytal finále ligového. Vieš, nejaká dohoda asi bola, alebo, ako ty hovoríš, možno, že sa zranil pred zápasom 2 dní, 1-2 dní, tak proste klub vyhlasil na tlačovke deň pred zápasom, že by chytať Alisson. Ale mi to tiež nepríde divné, lebo už išlo o semifinále. A prečo nepostaviť ako najlepšieho nášho brankára, ktorého máme? Akože Kelleher je fakt dobrý, potvrdil to aj v tých pohárových zápasoch, ale Alisson je Alisson a brankár sa nevyčerpá tak aj v tých zápasoch. Čiže mňa to nejak extra neprekvapilo, že chytal on. Mne to tiež nepríde teda divné, že chytal Alisson, ale tak dobre, no. Ja ešte chcem... Tak ja mám Kelehera rada, no, tak a vychytal nám to ligový pohár a myslela som si, že ešte ho uvidíme aspoň raz v tejto sezóne, ale takto očividne, ak sa Alisson nezraní, tak už teda nič. Ešte ho uvidíme, nemoj sa hop. Podľa mňa. Nekrič hop. Povedala, ja ak sa Alisson nezraní. Ja ešte chcem povedať k tým, vlastne ani Mane, ani Salah neboli v nominácii na tento zápas. A ja si skôr myslím, že ich Klopp, lebo vedel, že majú pred sebou vzájomný dvojzápas teraz o postup na majstrovstvá sveta. Tak podľa mňa ich obidvoch proste šetril s tým, že oni to tam rozdajú a to nebude úplne že easy tie dva zápasy. Myslím, že už prvý zápas odohrali, nie? Senegal s Egyptom a vyhral Egypt, myslím, že ten prvý zápas a teraz by mala byť odveta, nie? Áno. Že kto postupí. Takže títo dvaja si to rozdávajú v poslednej dobe až, na môj vkus až moc často medzi sebou, čo sa mi ne až tak páči na tej reprezentačnej úrovni. Ja som prekvapená, že nepozerala som to ani teda ani to finále, akože však nebolo nejaké úžasné toho Afkonu a bolo to také pretrpenie a teda nechcela som to znova absolvovať, takže neviem vôbec, ako ten zápas vyzeral, ale tak čakala som, že Senegal bude teda väčší favorit a som si myslela, že Salah príde ofúčaný zase naspäť a možno to tak nakoniec ani nebude. Tak uvidíme, vidíš, ako to dopadne. To by bolo fajn, že si spraví chuť, vyradí oného, no. Sa to vynuluje medzi sebou a ideme ďalej. No, ale vzhľadom na našu budúcnosť, že koho by ste chceli, aby postúpil na majstrovstvá sveta? Salah alebo Mane? Ja asi skôr, aby postúpil. Tak Salah, lebo už nebude možno hrať za nás. Salah, presne. Sa hrá úplne debilne, sa hrá tu už vo februári, alebo kedy, nie? Nie, cez Vianoce. November, december. No. Bože, v novembri už, hej? Mali zrušiť alebo presunúť. No. To je strašná hamba. To je hrozná hamba. No, dobre. Predtým, než sa dostaneme k našemu najbližšiemu nabitému programu, kde sa zdá, že sme to takto pekne v trojici ešte neboli, odkedy mal ten Salahov agent debilné poznámky na Twitteri a možno ste si to nechali uložiť v hlave, tú situáciu, tak poďme to načrtnúť. A čo si teda, ako vidíte tu Salah situáciu a ako myslíte, že to dopadne? A čo je pre vás ideálne riešenie a čo je reálne riešenie? Urobme to takto. Ja to už vidím, proste pre mňa to už je na 90% istá vec, že proste Salah alebo jeho agent alebo proste tá jeho suita chce strašne veľké peniaze, čo mu Liverpool samozrejme nie je ochotný dať. A podľa mňa Salah stojí pred rozhodnutím, že buď
ostane, buď zoberie, buď bude chcieť normálny plat a ostane v Liverpoole, alebo proste má vysoké požiadavky a odíde. Ja si myslím na 99%, že my sa ho v lete pokúsime predať, pretože nesme mu ochotní dať tie peniaze, čo on chce, lebo by narušilo to podľa mňa našu platovú štruktúru a rozbilo by to kompletne proste to, čo ak to máme nastavené. Čiže my sa ho v lete podľa mňa pokúsime predať za... Podľa mňa, akože dostaneme za ňo podľa mňa veľa peňazí, keď niekto bude ochotný to dať. Takže si myslím, že ho budeme chcieť predať. Keď ho nepredáme, tak si ho necháme do konca kontraktu a bude ešte dohrávať za nás tú jednu sezónu. Ale tú budúcnosť v našom drese nevidím pre neho. Ja už akože po tomto, čo aj ten agent vlastne, ak sa vyjadruje na Twitteri a aj tie reči, čo kolujú, aj Klopp, čo hovorí, že vlastne on ponuku dostal, vie, aké sú naše hranice, že kde chceme ísť, asi platovo, a oni proste to neakceptovali. Takže si myslím, že príde k jeho predaju v lete. A vieš čo, Braňo, ja si myslím, že musíme ho predať. Nesmieme ho nechať odísť zadarmo. Už len kvôli tomu, ako funguje ten náš biznisový model, takéhoto veľmi cenného hráča, nemôžeme nechať odísť zadarmo v žiadnom prípade, takže tam možno by sme mohli ísť aj za menej, možno aj za menej predáme, hej, ako teoreticky by sme mohli, hej, keďže má rok pred koncom zmluvy. Je to škoda, no, ale možno uvidíme, možno nakoniec uprednostní zotrvanie v klube, že naozaj to nie sú len reči, ako to on miluje klub a neviem čo. Alebo ja som zásadne proti tomu, aby on mal nejakých 400-450 tisíc vo fixe. Jednoznačne. Viac, 200 alebo koľko tisíc viac ako Van Dijk. O 100% viacej to je a viac. O 100%. No tak proste v žiadnom prípade, lebo pre mňa je Van Dijk rovnako dôležitý. A myslím si, že celkovo pre ten náš systém, ktorý hráme, sú v podstate v podobnom veku. Myslím, že Van Dijk je o rok iba starší, čo nie je až taký možno problém pri obrancovi, ale však to je jedno. Ja si myslím, že vek už teraz bude, tie hranice budú posúvané ďalej a ďalej, hej, v dnešnom svete alebo tom, ako funguje celkovo tá starostlivosť do hráčov. No uvidíme, ale tiež to nevidím reálne. A ty si to hovoril od začiatku, Braňo, že Salah nepodpíše novú zmluvu a teda asi budeš mať pravdu. No aj keď uvidíme ešte, možno aj to, že ako skončí táto sezóna, aj to možno bude mať vplyv na jeho rozhodnutie. Tak, je tam ešte čas. Na druhú stranu proste si hovorím, že reálne koľko klubov to môže dovoliť? Môže si ho dovoliť PSG. Ja by som do PSG nechcel ísť ani za miliónový plat. Však to tam je otras. Žiadna kultúra. Ale Rami Abbas by chcel ísť do PSG. No vieš, je mi jasné, že on by chcel ísť, hej, lebo proste určite aj je v tom tučný bonus pre podpisový pre neho, takže pre neho sa sviace oplatí ten prestup. Hej, a možno, že jemu to vyhovuje, pretože jemu to proste blízke, tak OK, ale čo sa týka tej kultúry v tom klube, teraz nechcem hovoriť o fanúšikoch, pretože tí fanúšikovia, čo mám zážitok s nimi dvakrát, bolo vždy fantastický, tak ten klub je úplný bordel a proste každý si tam robí, čo chce a tak to teraz tam aj vyzerá, hej, a ďalším týmom, kam by mohol ísť, je teda City, čo OK, to by myslím, že nás trošku nasralo, no ale tak čo sa dá robiť. Tak keby ide do City, tak zničí všetko to, čo si vybudoval v Liverpoole. Viete, jasné, tak to už je potom jeho problém. To už je jeho problém. A bolo by to veľmi smutný koniec. Ani si nemyslím, že by mu City ten plat taký dalo zase, oni nedávajú takéto dardy, ako si on si pýta. Oni nemajú ani jednoho, tak oni majú vysoké platy, ale majú ich rozložené na viacerých hráčov. Tam nemá hráč 400 000, 450 000, De Bruyne má 350 000, tuším, a to je najlepšie platený, takže... A potom čo, hej, Juventus, to sú takí nožkári klasickí a ty by podľa mňa čakali, kým bude zadarmo, teda zadarmo, hej, aby ho mohli podpísať na free kontrakt, to je taký štýl a Bayern, ten by ho... Si na mute, Miky, zrazu. Tak, Bayern ešte teoreticky, ale ty tiež neviem, či dávajú takéto gigantické platy, ak si on predstavuje. Hej, lebo oni sa bavíme, že oni chcú cez 320 tisíc, pokiaľ som to tak, to boli také nejaké reálne. PSG, že vraj mu ponúka 600. To fuck, akože, choď, kamo, akože keď chceš ísť do PSG, kde po tebe ani pes neštekne, už potom choď.
Akože jediný asi PSG, čo? Real možno ešte, hej. Real, no, teoreticky, ale Real chce Mbappého, neviem, že či vieš, že by, podľa mňa pre nich určite je zaujímavejšie Mbappé. Ja som počula aj o Barcelone. Ale ty neviem, kde by zobrali toľko peňazí tiež. Oni, veď sa musia použiť do svojich vlastných chýb z minulosti. Ja a teraz... videl aj s Haalandom spájanými moji kamaráti. Áno, aj s Mbappém. A oni s také Mbappém kraviny vypisujú. Ja neviem, kde na to chodia. Či tam majú nejakú propagandu, jak v Rusku v tom Barcelone, alebo čo, že si myslia, že majú nejak veľa peňazí a že všetko ide dobre. Ale neviem, no. Takže... nie, tam reálne mňa... fakt dva kluby. On, ten jeho agent si myslí, že má nejaké tromfy v rukách, ale podľa mňa nemá nejaké zásadné tromfy. Akože my môžeme, my sme Liverpool, my toto je naša karta, my mu nedávame málo. Zaprvé, keby ten plat dostal, tak je najlepšie platený hráč v histórii by far. S nejakou akože distance. Je, keby to malo byť, ja neviem, 350 tisíc, tak má proste o 75% viacej ako druhý najlepšie platený hráč, čo už je teda dosť. Ja asi chalani vedia, že aký on je dôležitý, ale zase odtiaľ potiaľ, podľa mňa. Takže a ten, to čo, keď sa poučí od Giniho alebo od Coutinha, ktorí odišli, lebo si mysleli, že the grass is greener on the other side, no tak dopadli. Hej. Samozrejme, môže sa prestup podariť, ale lebo on je zase akože makač, ale proste, vieš, no, reálne fakt dva kluby. Tam fakt reálne dva kluby, lebo do City my nebudeme posledňovať rivala, to fakt akože radšej si ho necháme možno ešte rok a pol. No hej, ale pôjdem do Newcastle. Do Premier League nepôjde. Vyhrávať trofeje a pôjde do Newcastle. Tam to není projekt na to, aby no tam išiel vyhrávať trofeje, vieš, to nemyslím, keby to bolo o 3 roky neskôr, tak možno, ale čiže neviem, no. Reálne, on tiež nemám ho zájber, podľa mňa. Nemá, má iba dve možnosti a keď ti nedopadnú dobre, tak asi dodrží u nás kontrakt bez toho, aby sme mu navýšili a odíde potom zadarmo niekde, hej. Ale fakt, akože dať mu 500 tisíc plus ešte nejaké bonusy, čo tam spomínajú, akože podpisové, tak to sú obrovské prachy, to my určite nedáme, lebo nemáme dôvod, podľa mňa. Hej, máme útoku momentálne aj tak pretlak. Salah je dôležitý hráč, aj keď už je 30-ročný, bude teraz v júni, rok, keď sa mu končí kontrakt, bude mať 31. Ale dneska už tá dlhovekosť tých hráčov, Lewandowski, Ronaldo, majú cez 35 a proste tie góly stále dajú, tak si myslím, že aj Salah ešte v tom veku bude výkonný, ale ja si myslím, že Liverpool má toto jasne nastavené, my sme mu dali ponuku a čakáme, či ju príjme. Keď ju nepríjme, tak proste odíde. Či už v lete, alebo rok. No, je to telenovera. Tak uvidíme, ako to dopadne. Aha. Ja len dúfam, že od toho jeho úžasného profesionálneho agenta nebudeme nič počuť až do konca sezóny, jo, aby to zbytočne tak nerobilo takú zlú krv alebo také niečo, že aj medzi klubom a medzi ním alebo medzi panušikmi, lenže to on si asi, ja sa bojím toho, že on si to možno neuvedomuje, že on je taký zahladený. Každopádne ma to mrzí, že taký profesionálny hráč má takého... No. Absolútne, že je to také až prekvapivé pre mňa, že on k nemu prišiel, neviem, ja som aj niekde čítala, že on sa k nemu nejakým spôsobom dostal, neviem, či keď nehral za Chelsea, alebo ešte niekde proste, nejak bol, proste sa k nemu dostal a odtedy je na ňom pricucnutý a vlastne on nereprezentuje, pokiaľ viem, žiadneho iného futbalistu. Toto je asi jeho jediný. A mal by teda zvážiť možno, že ako komunikuje tie veci, lebo to nevyzerá dobre pre ňoho ani pre Salaha. A je to jeho zamestnanec, kvázi by sa dalo povedať. A no, bola som sklamaná. Aj ja. Dobre, tak vstupujeme do najťažšej fázy sezóny, alebo najťažšej. No, toto je, kedy sa láme chleba proste, keď už ide do tuého. Čaká nás Liga majstrov s Benficou, zaujímavý los, čaká nás semifinále FA Cupu zo City, čaká nás titulový zápas zo City a máme taký celkom šnúru, by som povedal, zápasov, takže čaká nás teda najbližšie Watford 2. a potom Benfica 5. City 10. to je Liga, potom Benfica doma 13. a City
16. na neutrálnej pôde. Tuším, že teda ostalo tu na Wembley. Tam myslím, že boli nejaké sťažnosti, že tam nechodia teraz nejak vlaky, alebo v ten deň nebudú premávať. Ale FA povedala, že vypraví miesto toho 100 autobusov, čo je asi 500 ľudí, takže neviem, komu to pomôže, ale dobre, no. Keďže, vieš, fanúšikovia pôjdu autami, to nie je ďaleko do Londýna z Liverpoolu. A však jasné, ale vieš, také riešenie, prosím, miesto toho, aby to presunuli na nejaký zaujímavejší štadión. To myslím, že je Veľká noc tedy, nie? A rekonštruujú nejaké tráte, tuším, železničné. Dobre, v Anglicku, tak čiže poďme od dôležitosti, začneme teda tým FA Cupom, to je teda na neutrálnej pôde budeme hrať o Wembley, ideme do Wembley späť. Zo City vo Wembley, myslím, že máme tú prehru jednoho z Carabao Cup v finále pred pár rokov a inak si nepamätám, že by sme tam s nimi hrali. A vlastne, počkaj, Charity Shield možno posledný nejaký, keď sme vyhrali ligu, tak si sme hrali Community Shield. Čau, s Arsenalom. Alebo s Arsenalom. Tak nič, no. Tak potom neviem už. No, bude to určite zaujímavý zápas. Ako by sme mali prístupiť? My sme s nimi hrali tedy, keď oni boli prví, aj vyhrali FA Cup a my sme skončili druhý, lebo nemali s kým hrať. Aspoň také niečo sa mi mári, že takto potom vyriešili. Sam mi zdalo, že možno sme hrali. Dobre. Hej. Ako by sme mali k tomuto zápasu pristúpiť? Tak ja si myslím, že vieš, že ten zápas hráme až v podstate po tom druhom zápase ligovom, aj po Lige majstrov, takže ja si myslím, že to bude, že to je ťažko povedať, ja si myslím, že to bude závisieť od tých predchádzajúcich zápasov. Ťažko povedať, ak ten zápas s Benficou zvládneme, ten prvý tam, ja si to aj neviem predstaviť, akože je to tak strašne šialený los, podľa mňa, že ani si nedovolím predpovedať, že ako k tomu pristúpime. No podľa mňa asi od zápasu k zápasu. Alebo ja neviem, jak sa to dá vôbec pristupovať. Ale ten FA Cup podľa mňa tak asi je na treťom mieste, hej. Asi pre všetkých. Pre mňa to tak aspoň mám aspoň, nie? Tak Liga, no. Liga majstrov, alebo Liga majstrov, Liga. Liga majstrov. Ale keď zaujíš, taký istý program má aj City, hej? Akože oni majú tú Ligu majstrov, aj oni majú oni nás. Oni to nemajú, oni ľahšie. Oni zvlášť, že ako my, myslím, že náš kader je dosť široký, rovnako ako ich, čiže fakt rozhodne asi momentálna forma, možno nejaké individuálne chyby, ale ja sa myslím, že sa nemáme čoho bať, lebo ten program majú všetci, alebo City aj my máme rovnaký program. Aj, takže koho oni majú uvidíme v tej Ligi majstrov? Nemajú oni Atletico šialené? Atletico? Áno. Nie. Oni majú ano. Atletico. No, vidíš to, no tak ten by mohol trošku frustrovať, ako to on vie, tak s nami vie nás frustrovať, tak som zvedavý. Ale ja si inak myslím, ešte čo sa týka toho ligového zápasu, že ten zápas nerozhodne o titule. Ja si myslím, že ten zápas skončí remízou. Tak poďme teda k tomuto. Lebo máme jednoznačne ťažší žreb, ako si ty, povedzme si úprimne. Čaká nás tam proste, dobre, môžeme sa smiať, no ale čakajú nás dve derby, aj z United, aj s Evertonom a to nikdy nevieš, ako dopadne, proste je to také, no. Nevieš, ako tie zápasy dopadnú. Hráme s Newcastlom, ktorí už zachránení sú akože v celkom že dobrej pohode. Tottenham bude bojovať o Európu a potom tam máme možnosť, nechcem ich nazývať slabších, alebo takým, o čo nič nejde, Southampton a Wolverhampton a ešte hráme, myslím, a nie, to je asi všetko. Takže ja sa to dívam na 5 zápasov dopredu, aké na 15, to ona už ďalšie sezónu plánuje. Ja viem, no ale to chcem povedať, že si nemyslím, že ten zápas do City, čo teda bude o ten ďalší, o 2 týždne, že to je ten zápas, ktorý rozhodne o titule. Ak si to nemyslím a že Battle. Tiež si myslím, že rozhodnú remizo. Iné zápasy. Toto bude zápas asi taký remizový skôr, opatrnejší možno. Ale asi sa bude rozhodovať v iných zápasoch, aby nestratili sme body my alebo oni. Dobre. Bude to tak. Vidím, akože odkiaľ prichádzate. Ja budem väčší optimista, taký viacej akčnejší v tomto. Ja si poviem, že ten zápas bude pre nás taký katalizátor, odpichneme sa za tým titulovým ranom. Že to bude nejaký 1-2 veľká výhra proste.
Ale tak my máme celkom problém na Etihad. Nepamätám si, kedy sme naposledy tam vyhrali. Nejakú tú Ligu majstrov, nevyplieskali sme ich tam v Lige majstrov, keď sme postúpili cez nich vtedy? Možno, možno, že celkovo aj tie zápasy sú s nimi veľmi také no, nepríjemné. Bude to akože, to, akože bude tí nezainteresovaní diváci sa asi majú na čo tešiť. A my budeme trpieť, podľa mňa. Bude oni to, sú bude to nepríjemné. Top mužstvo, čo sa budeme hovoriť, no. Takže uvidíme. Tento dvojzápas, ako to dopadne. Rozhodujúci bude už v tom FA Cup. Preto v repre pauze sme mali lepšiu formu, si myslím, ako oni. Tak uvidíme, čo bude po repre pauze. Máme Watford na začiatku, taký doma, čo by mal byť taký dobrý rozbeh. A potom... Máme Watford hovorím, vonku, Benfica je, no, Benfica doma. Je Liga majstrov. Doma hráme. Potom hráme na Benfike. Čo si myslím, že tam by mohol aj Klopp trošku zariskovať a zarotovať tú zostavu a skôr sa pripraviť na ten dôležitý zápas zo City. A potom máme tú Benfiku vlastne v odvete doma, tak tam by sme to mohli už potom ukopať. Akože tam si myslím, že tú Benfiku by mohol zariskovať a proste to zarotovať tú zostavu, aby sme boli na to City. Medzi Benfikou a City je 5 dní rozdiel. Tam myslím si, že sme v pohode. Tam je tam 5 dní medzi zápasmi. Ja by som tam neriskovala, pretože môže sa stať, že tam u nich doma dajú nám 1-2 góly, náhodou sa nám ten zápas úplne nevíde a zase... To ja by som neriskovala. Ja nie som tragéd, ja len hovorím, že by som neriskovala, že skôr tam by som šla možno do toho naplno a keď tak potom nechala, akože tie dva zápasy, hej, Benfica, City a potom skôr možno šetriť hráčov v tom odvetnom zápase, ak teda to dopadne nejak pre nás veľmi dobre, no. Súhlasím, určite by som šiel do toho prvého zápasu v plnej sile. A je tam 5 dní potom pred tým zápasom zo City. To je pravda. A City, ako ste hovorili, má Atletico, ktorých asi poradne dokopu, veď to poznáme, že to Atletico vie vyždímať proste supera. Čiže to ma celkom teší, že dostali takéhoto supera v Lige majstrov, že to nám trošku hraje do karát. Takže asi áno, máte pravdu, že na ten prvý zápas by sme mali nabehnúť, tam si proste urobiť už do odvety ten základ a sústrediť sa potom až o 5 dní, keď hráme s tým City, tak tam je dostatok času zregenerovať a odohrať ten zápas. A potom už doma, keď máme tú Benfiku, tak tam už by sme to mali ukopať a postúpiť ďalej. No. Už treba kupovať lístky do Mnichova. Na semifinále. No, to ešte tiež nevieme, že postupí Bayern. Aby ich neprekvapil ten Villarreal. S kým to hrajú. To sme sa vlastne tiež nebavili o tej Lige majstrov, no. Tak môžeme to prebrať, teda, ako to teda dopadlo. No my máme vlastne dvojičku Mnichov Villarreal, hej, s nimi sme v pavúku a druhá strana pavúku je Chelsea City a spol, hej, čiže... Bože, to je nesympatická hra, tá druhá. Chelsea, Madrid, City, Atletico, ja. No ale podľa mňa lepšie to dopadu nemohlo pre nás, lebo sa vyhneme anglickým klubom až do finále a ešte sa vyhneme aj Realu Madrid, takže úplne, že úplne skvelý žreb sme mali. Áno, podľa mňa ako musíme to využiť. Akože ak toto nevyužijeme, tak budem sa veľmi, veľmi hnevať, lebo si myslím, že ani ten Bayern nie je lepší ako my a samozrejme Benfica tiež nie, takže no mám akože veľké očakávania, dúfam teda, že nebudeme sklamaní, pretože proste ak sa nič zle nestane, tak... Tak to musíme Klopem. Dať, musíme to finále dať. Daj, Klop. A kde sa hrá finále, Braňo? V Mnichove si Paríži. V Paríži. Malo sa hrať, tuším, v Rusku, nie? V Petrohrade. Ja, no máš pravdu. A bolo preložené do Paríža. No je to zaujímavý los. Chelsea Real, no, to je dobrý dvojzápas. To je veľmi zaujímavý dvojzápas. To je Real, podľa mňa. Real pôjde ďalej. Chelsea vyhrala to Ligu majstrov minulý rok. Tak ale si povedzme úprimne, že aj s tým PSG, podľa mňa PSG bol som dvojzápase možno aj lepší tým a potom prišiel ten Benzema a za 15 minút to úplne zmenil, takže no, a ešte s tým PSG vlastne v tom prvom zápase ich dosť im pomohol Courtois, že tam boli lepší, určite tam sa to mohlo skončiť viac ako 1-0. Tak sa to skončilo, či 2-0? Nie som si teraz istá. Takže, no, uvidíme. Ja si myslím, že to semifinále na tej strane bude City-Chelsea. Že to bude opakovačka finále minuloročného. A to je zasa tiež taká naša výhoda, že oni, to City majú ten žreb ťažký, čiže budú sa
tom ťažkom programe ešte boriť s kvalitnými klubmi v tej Lige majstrov, či už dostanú, ja neviem, Real, hej, možno, alebo Chelsea v tom semifinále, odhadujem. Takže to ich tiež vyšťaví, si myslím, že to môže byť trošku naša výhoda, aj keď ani samozrejme Benfica a Bayern nepodceňujeme ich, samozrejme to už každý klub je tam kvalitný, ale predsa si myslím, že my máme ten žreb tej Lige majstrov, keď budeme postupovať trošku ľahšie ako oni, ako City, čiže aj to by mohla byť naša výhoda v tom boji o titul, že mohli by potom skôr strácať tie body v Lige, lebo akože z ich pohľadu by mali mať väčší fokus asi na tú Ligu majstrov, lebo v živote ju nevyhrali. Snažili sa to už niekoľkokrát, minulý rok prehrali vo finále s Chelsea, čiže možno, že majú taký veľký chtič po tom víťazstve v Lige majstrov ako získať titul, aj keď samozrejme domáci titul je domáci titul, ale tú Ligu majstrov ešte oni proste nezískali a či nebudú ten fokus dávať možno tam viac. No lenže, Braňo, je to celkom aj hanba, nie? Že v januári už všetci hovorili, ako je rozhodnuté o titule a ja som hovorila nie a teraz ja som nehovoril. V podstate... Ty nie, ale veľa, veľa ľudí hovorilo, že je rozhodnuté. A vieš, že teraz aj s tým Crystal Palace tam bolo vidno na tých hráčov City, že sú proste nervózni z toho, ako im šliapeme na krk. Takže vlastne prišli o veľký náskok. Plus teda sú nervózni aj z toho, že ešte nevyhrali tú Ligu majstrov. To stále, to je psychologicky, majú určite oni stále v hlave. Takže som veľmi tak ma zaujímalo, že ako sa budú pripravovať oni mentálne na túto časť sezóny, ako ich Guardiola pripraví, pretože dostali sa podľa mňa do takej zlej situácie, že my vlastne ten zápas s Watfordom hráme skôr ako oni. To znamená, ten, akože, neviem, s kým oni majú ten teraz zápas cez víkend. Miky, pozri. Takže my hráme v sobotu o 13:30, takže my sa dostaneme reálne na prvé miesto tabulky, ak vyhráme. Báno, mám k tomu... A ešte chcem povedať jednu vec, že oni síce aj majú ľahší žreb než my, ale oni dosť často, aj v tých minulých sezónach, to bolo také pravidlo, že oni častokrát zaváhajú so slabšími týmami, kde to vlastne nečaká nikto. Dobre, teraz zaváhali s Crystal Palace, predtým zaváhali znova s nimi, v tom prvom zápase so Southamptonom zaváhali, dobre, Tottenhamom prehrali a pamätám si, že aj v tej sezóne, kedy sme my vyhrali titul, neviem, či s Norwichom dvakrát neprehrali. Že to boli takéto týmy, ktoré im sú schopné brať body a no, bude to zaujímavé. My sa musíme vždy pozrieť len na ten jeden zápas dopredu, lebo je to veľmi náročné. Ale ak pozrieme na ich program City, tak oni tam reálne v tej lige už môžu stratiť body len s nami, podľa mňa. Lebo majú Burnley. To sme hovorili už 3 zápasy dozadu, keď sa vám to hovorilo, že budú strácať so slabšími supermi. No. Presne tak, Miky má teraz pravdu a ja si myslím, že to môže... No neviem, no uvidíme. Ale áno, ten psychický tlak je veľký na nich, takže si myslím, že to tiež zaváži, že... A tí slabší súperi sa niekedy je horšie sa ťažšie namotivovať na tých papierovo ľahších súperov, že to môže hrať svoju rolu. No bude to zaujímavá sezóna. Takú sme možno aj nečakali v úvode, že budeme takto mať rozohraté všetko. Tak super. Takže teším nečakali, sa. Nečakali, toto je ale taká asi zatiaľ najkompletnejšia sezóna pod Klopom, že jeden teda pohár sme vyhrali a semifinále je ďalšieho pohára, štvrťfinále Ligy majstrov, všade všetko, čo sme hráme akože na top úrovni. No. Tak som rád, že ja som hovoril na začiatku sezóny, že bude double, je mi jedno aké, no tak už čo pridáme k tomu, to bol by som radšej, keby to bolo niečo iné ako FA Cup, ale I'll take FA Cup, akože, no. Teším sa, myslím si, že to bude, nie. Že na toto hráme, ten futbal, teda my nie, ale na toho pozeráme ten futbal a na toho tí naši hráči hrajú. Toto je presne tie momenty, kedy proste ťa to človeka najviac baví, no tak dúfam, že... A užívajme si to, lebo možno, že o 2-3 roky to nebude takto. No, bude tá sinusoida. Ale čo, no, tak odíde v Salah a predlží Klopp. To bude paráda, úplne pohodička. Všetko je to Klopovi, no. Keď ostane, sa vôbec nebojím. Môže odísť hocikto, okrem neho teda. Presne tak. Ale ak teda, som zvedavá, lebo fakt je to zaujímavé. A vy keby si môžete vybrať, že teda ešte, dajme tomu, že môžeme vyhrať ešte jednu trofej, iba jednu, že ktorú by ste akože vy preferovali túto sezónu? Titul. Jak som ligu vyhrať?
Lígu presne, no. Ligový titul. Ligu. A ja súhlasím, pretože to by bolo fakt, že už len kvôli tomu, ako City dominuje v posledných rokoch. Presne a tak. Je naozaj veľmi ťažké sa na United superiť. V počte titulov. A dotiahli by sme sa na United, áno. Tak, presne tak. Určite Ligu majstrov milujem, ale tam sa vieme vždy nejako prehalúziť. Tá Liga je proste náročná, ako svinia vyhrať. Tam je to aj podľa mňa viac o šťastí. Aj o šťastí, že tam proste, že tuto musíš v Lige byť stále konzistentný a byť bezchybný. A tam... Hlavne s takýmto City, keď hráš. No, vieš, presne. Akože, kedy si nevadil, že si prehral jeden zápas, no a teraz prehráš zápas a už musíš kalkulovať proste, že kde kto prehrá a kde stratíš body. No je to masaker, toto je akože táto Liga. Takže si to užívam, v tom, že aj vy. No určite. Ale znova sa preosiali plevy od zrna, ostali tam dve najlepšie týmy, dva najlepšie kluby, City, Liverpool. My vládneme zo City podľa mňa posledné 4 roky, 5 rokov tej Lige úplne absolútne. Čiže je to znova tak. Znova je to finále. No, a bolo by zvláštne, keď sme hrali ešte finále Ligy majstrov proti sebe, ešte aj bojovali o titul, tak to by bola úplná halus už. No, tak áno. Haluška. City by potvrdilo, že je druhý najlepší tým na svete. No, fanúšikovia, môžete to napísať do komentárov, aké sú vaše tipy na náš progres, najbližších týchto 5 zápasov, alebo ako vidíte naše šance v všetkých súťažiach, ktorých sme. Myslím, že to môžeme ukončiť týmto. Ďakujem mojim kolegom, ďakujem Kike. Ahojte. Braňovi. Ahojte. A ďakujem vám poslucháčom, odoberajte nás Spotify, YouTube, Apple, SoundCloud a to je všetko. Majte sa ako chcete.